Buď chlap, Matej. Dostaneš sa do histórie. Niečo musíš vydržať. Ja sa vám vyudem na históriu, ale ja musím ísť ven. Naozaj. Nemôžem ťa pustiť. Teraz sa práve kmíny rozliezajú. Ale ja musím ven, lebo sa niečo stane. Tak si pre mňa chod ven, ale tam vnútri. Jako môžem ísť vnútri ven? No, A keď sliepky budú robiť štabarc a zlodej sa opýta, kto je tam? no tak povieš, my sliepky. A teraz buď ticho. Zas to tomu sa čosi mýlo. Je tam niekto? Sliepky! Keď ti môžem poradiť, tak sa poddaj. Ani bohovi všetkých vás dorečem. Ľudia, rada sú ma zabiť. Jaj, nezabíjajte ma, podávam sa. Keď je tak, vyjdi pomaly ven, nech si na teba posvietím. Za to sme ta urobili Vajdom, Dešo Bido, aby si poriadnym ľudom kradol hit. Odpuštite mi, šváčko. To není v mojej moci. Odsedy si svoje. Pusti. A potom to očikujeme na dolnú zem. Tam odkiaľ si prišiel. Žmilujte sa nade mnou, šváčku, veď tam ma zabijú. Na to si mal mysleť prv. Ideme.